Toto je jeden z ďalších dní vo velebenom hlavnom meste. Jeden ranný check-in formy, ktorá neformovala, jedna reklamná vsuvka, s kódom STOFY máte 44% zľavu na MyProteine a idem cvičiť. Tu je Richard a horná kladka, tu je Richard keď pauzuje a tu je Richard a pack deck. Toto je moja nová kolegyňa, Svalborka Barborka. Svalbora. Čo povieš do videa? Že by som vás všetkých chcela motivovať, aby ste si dnes zacvičili. Príďte cvičiť, pipici, príďte. Po tréningu jedna extra vychladená s hudbou v ušiach. Viete, čo vám poviem? Že ja už mám druhý deň extrémnu chuť na niečo, na nejaký fast food, vieš, na niečo také fajné, hnusné, tučné, masné. Vieš, dať čo také, z čoho by mi olej úplne stiekal po bráde a úplne, vieš, také hnusné, masné, také... A few moments later. Richard sa ide práve opustiť za 11 €, lebo proste mám kuponíky a ja som si povedal, že proste tá tužba je silnejšia ako moje nové fitness ja. A proste tú ryžovú kašu zožerem zajtra, ja môžem jebať, ja nebudem odolávať. Proste ja si musím ísť dať mekač, lebo ja skápem. A tu už idem smer mekáčik. Tu kúkaj na ňo, jak tam kliká, ani nedýcha pri tom. Tu ťukám, tu čakám, tu už mám a dujem head. A tu je Richard happy as a kiddo when he gets his way. Proste... Toľko radosti vo mne. A tú tašku nesiem, jak tašku so zlatom. Vieš, proste tak sa cítim. Čo ti poviem, fitko fitkovalo, mekač mekačoval a Richard si aj zatancoval. A pre viac takýchto videí daj follow, čau!